Čaute ľudia, vítam vás Chris LP a dnes si zahráme FIFA 14 a Swansea. Ešte sme nehrali síce žiadny zápas, no dokončili sme prestupy a dokončili sme vlastne, pre nás sa už prestupové obdobie skončilo a už si zahráme aj prvý ligový zápas, veľmi ťažký, veľmi ťažký proti Manchester United, ktorý je favorit na titul. A ešte si zhrneme naše priateľské zápasy. Prvý priateľský sme hrali 4-0 proti Sassuolu, druhý priateľský sme prehrali 2-0 proti AS Rím a tretí priateľský sme hrali 2-0 proti Catanii. Takže môžeme ísť na to proti United, ešte sa pozrieme na zostavu, či už máme všetko nastavené. Útok by mohol ostať, útok by mohol byť Welbeck, Bony, Pablo Hernández. Potom záloha Sergi Roberto, Shelby, De Guzman, to môže ostať, potom obrana Davies, Williams, Federico Fernández, Trendelli, pozrieme sa, Angel Ranger, jeho dáme, takže tu bude Angel a Worm bude v bráne, takže mohlo by to aj takto ostať, zostáva úplne v pohodičke, aby som proti Unitedu chcel aspoň jeden bodík, keďže hráme doma a máme na to, si myslím. Takže môžeme ísť na to. Ešte si nastavíme dresy. Úroveň svetová trieda to necháme samozrejme. Potom polčas bude trvať 6 minút a počasie jasno. Dobre, necháme jasno. Takže svetová trieda 6 minút jasno. A ideme na tento ostrý zápas. Veľmi ťažký. Ako som hovoril, veľmi chcem jeden bod. Aspoň ten jeden bod. Takže ideme na to. Ešte sa chcem pozrieť na zostavu, ktorú má Manchester United. No, prvé sa pozrieme na našu. Bráne Worm, obrana Angel Ranger, Federico Fernández, Williams, Davies, záloha De Guzman, Shelby, Sergi Roberto a útok Pablo Hernández, Bony a Welbeck. A United má akú zostavu. To som zvedavý, či kúpili niekoho. Mascherana kúpili. A Van Persie nebude hrať. Trošku som prekvapený, že nehral. Pozrite sa, tréner Ryan Giggs. Dobre. Takže a idem na to. Manchester United rozohral zápas a zápas sa začína. Mascherano pri lopte. Rooney. Neď v útoku, pozor! Strela Rooneyho. Ale Worma to nemohlo zaskočiť, keďže išla len do stredu brány. Pablo Hernández. De Guzman, Williams, oj, som trošku posral, že to nebude mrzieť, ešte pozor, tu je Rooney, pozrite sa, ako kľúčke, ešte, že som sa tam nejako šmykol, a nezačali sme už všem dobre, a budeme sa musieť brániť pri rohovom kope. Ja som to vedel, že to mám odkopnúť, vidíš, streľal. Ale netrafil absolútne tú bránu. Vykopnem, tam by mal byť Bony, aj keď nedal ešte takú silnú, ale Bony je už pri lopte. Stratil loptu Juan Mata. Valencia. Juan Mata. Rooney. Rafael. Ja budem hrať na remizu. Rafael, Juan Mata. Výborný Williams. Výborný zákrok. De Guzman. Sergi Roberto, Angel Ranger, Pablo Hernández, Bony, to je Angel Ranger, dopredu, to by mohlo centrovať. A my na centre budú dobre, škoda. Vyzeralo to, že tam bude hlavička, ale Bony sa tej lopty zrejme ani nedotkol. Po prípade bola tečovaná a Rooney je pri lopte, no nemá tam veľkú podporu od spoluhráčov. Fellaini vysúva nádherný pás dopredu, to je Juan Mata. Ja som išiel s brankárom až na polku, ale vyplatilo sa to. Wilfried, Pablo Hernández. To na polku som nemyslel doslova, ale hlavne, že tu by mal byť De Guzman, no. A ten pošle ďalší center dneska. Teda celý čas budeme hrať na centre. Gól a zode Wilfried Bony. Je to tam, yes. Paráda. My budeme hrať na centre, pretože Bony je vysoký a on je hlavičkár, hlavne hlavičkár, má výborné strely z ďalky. A budeme samozrejme centrovať v každom jednom zápase, pretože
Bony. On je perfektný. Výborné. 1-0. Krása. Paráda. Je to tam. Dali sme ako prvý gól a super. Takže prvý gól v tejto sezóne dal Bony. Fellaini. Výborne Shelby. Sergi Roberto. Vyšla pas. Welbeck. Danny Welbeck. Pošle center. Stihne to. Stil to. Ale De Gea opustil svoju branku a center si vychutnal. Rooney vyhral lavičkový súboj. Juan Mata. Nemôžem dovoliť prejsť. Kagawa. Momentálne už je Borussia Dortmund, ale samozrejme je to 14, takže aj keď som dal, aby sa aktualizovali prestupy, no tak vidíte, že to stojí za prd. Sergi Roberto. Pablo Hernández neprešiel, nevadí. Eagle Ranger, výborná prihrávka. Pablo Hernández na Bonyho. Wilfried, pekný! Welbeck! Danny Welbeck! Škoda, ale hráme veľmi sympaticky. Bony. Valencia. Mascherano. Juan Mata! Valencia míňa! Ty vole, ja už som to tam videl. Tak teraz sme mali naozaj šťastie. Ty kokos, toto sa nemôže stávať, sakra. Ale aspoň, že to nebol gól. Dobre, Worm, ja to chcem tu nahrať, aj keď on nie je až tak ďaleko. Angel. To Guzmán. A Bonyho, ale tento bol v ťažkej pozícii a ani sa mu nepodarilo absolútne prihrať Valencia. Juan Mata. Ešte výborne Federico Fernández ešte, ale ovšem nebezpečenie je zažehnané Mascherano. Výborne ho obral loptu Sergi Roberto. Sergi Roberto ide dopredu. A ešte chcel prihrať na Fellainiho, ktorý by samozrejme išiel asi 1-1. Rafael. Nemôže preniknúť, toto musíme mať, kamoši, výborne Williams. Neodkopol najlepšie, neodkopol absolútne najlepšie, ale Fernández to zvládol. Williams. Danny Welbeck. Bony. Sergi Roberto. Shelby. Welbeck. Skoro pekná prihrávka. Nechybalo veľa. Teraz Kagawa. Evra. Na ňo. Samozrejme nie je iba v polovici ihriska. Kagawa. Pozor, Evra, Patrice, Evra, centruje! A Roberto opäť perfektne. Páči sa mi zatiaľ jeho hra, ale Wilfried neprešiel, škoda. Výborne Welbeck, to bolo super. Čo tam bolo? Bolo tam niečo? Ruka? Pozrieme sa na to. Ja som veľmi zvedavý, či sa tam odohralo. Ja som nič nezbadal, ale samozrejme mohla to byť ruka. Oho, to bolo na červenú podľa mňa. Kamo, nehráme volejbal. Tak čudné, pretože pozrite sa na to vo FIFA, keď dáme takú ruku na červenú, tak on odpískal len faul. A vlastne keď nebola ruka, alebo keď to nebolo ani faul, no tak rozhodca vám dá automaticky červenú. To je trošku na hovno v tejto FIFA. S prepáčením, nepríjemný center! Ešteže. Výborné. Angel. De Guzmán. De Guzmán. Neprihral vôbec presne. Pozor teraz! Nepríjemná lopta! Valencia 1-1. A sakra. Škoda. 1-1. Do prčíc. Škoda, že Valencia stiel vyrovnať do polčasu, pretože do kabinca by sa išlo lepšie. Ale ja som hovoril, že ja idem aj za tým bodíkom. Za bodík by som bol veľmi šťastný. Predsa hrajem proti Manchester United a v skutočnosti nemajú vôbec formu, ale FIFA je FIFA. A tu samozrejme majú formu De Guzmán. Davis. Ale nemôžeme teraz po tom gole nejako prestať hrať a musíme hrať aj ďalej. Welbeck, center na nikoho. Mascherano. Wilfried Bony výborne získal loptu. Bony, De Guzmán, Angel, pekný center. A teraz to môže byť protiútok pre Manchester United.
Pozor, pozor, Juan Mata preniká. Nemôže prestrčiť na druhú stranu, tomu nemôžeme dovoliť. Kagawa a do prčíc. To som neurobil dobre, to som neurobil dobre, do prčíc. Sakra. Pozrite sa na to. To sme mali šťastie, výborné, Fernández. Sergi Roberto a poďme ešte sme. A do prdele, pozrite sa, tam hore svieti na tabule ešte, že plus 1 minúta, on to odpíska. To ma niekedy už štve. Takže po polčase 1-1, ja som celkom spokojný. Dá sa to. Pohodička, ale nedostať druhý gól. Lebo to potom sa už bude hrať veľmi ťažko a som veľmi rád, že sa nám podarilo streliť gól ako prvému týmu. Sergi Roberto, Shelby, Davis, Robert v offside, Shelby, neprešla prihrávka na Bornyho. Pozor, Juan Mata, veľmi nepríjemný v tomto zápase. Rooney, výborne Williams, Pablo Hernández, Bony, krásna prihrávka, to bolo dobré načasované, De Guzman, tam nie v 16 zatiaľ nikto a center nevyšiel, takže odkop od brány Manchester United, konkrétne David De Gea bude vykopávať, samozrejme. Takže dobrá lejčka od Williamsa, čo tam bolo faul, na koho? No, na foulovali, nemáme nič, tam bolo, nevadí. Neviem, či mám centrovať dopredu. Vypajde samozrejme len na Bonyho, takže skúsim ten centrik. Takto som mohol radšej prihrať, ale nevadí. Odkop od brány De Geu. Hlavička, Federico Fernández, výborná hlavička. Pablo Hernández, perfektne prenikol. Pablo Hernández, nie, to bude dlhé. Wayne Rooney, výborné Federico Fernández, zatiaľ výborná práca od neho. De Guzman, Rangel, neprešla prihrávka, ale aspoň to je vhádzanie. To je náš tým. Takže Rangel, De Guzman, pekná prihrávka. Sergi Roberto, dobre to urobil, výborné. Rangel, ale ten neprihral absolútne, že presne. A opäť rýchly protiútok pre Manchester United a mne sa nejako nedarí zastavovať tie ich protiútoky. Našťastie teraz sa to podarilo. Williams, Davis, Welbeck, Shelby. Pekná prihrávka! Pablo Hernández! Míňa. Ne, škoda. Sakra. To mohol byť gól. Idem aj ja striedať. Musím niekoho dať do obrany. Dáme si Taylorika miesto Davisa. OK, ďalej by som dal Routledgea miesto Welbecka. Aj keď to nie je jeho pozícia, ale dám ho tam. Počkaj, lebo teraz som to trošku umenil. Dobre, dám tomu Routledgea. Skúsime, ako sa mu tam vydarí byť, aj keď to nie je jeho pozícia, ale keď sa vám treba skúšať všetko možné. Aby sme to dotiahli nejako k tomu bodíku. Škoda, že sa to nedá dať aj na FIFA 14 Part the Boost, to by som bol veľmi šťastný, ale škoda, že sa to nedá. Pablo Hernández, ten hraje celkom dobre dneska. Či sa mi to, nebol tam trošku ťahaný zadriec, asi nie. Williams, Taylor, Federico Fernández, De Guzman, Rangel, tak toto nemohlo byť offside, ale ani to nestihne, takže. Auto je odvolanie pre Manchester United. Pozor, Bony, výborne to urobil, Routledge a na Bonyho to bude, to nebude presná prihrávka, Bony to už nezvládol, Mascherano. Manchester United len dlhé lopty poslal dopredu, ale dá sa povedať, že im to vychádza. To vlastne dali aj potom gól a to už nestihne, výborné. Máme auto je vhadzovanie, druhý polčas hráme si myslím celkom sympaticky, mali sme aj jednu veľkú šancu. Bony, nabehni si.
Wilfried, dobre to urobil, paráda. Shelby, dlhá prihrávka, zlá prihrávka, veľmi zlá prihrávka. Juan Mata. Nani. Pozor na ňo, výborné Shelby. Ešte pozor, výborné Shelby. To bolo super. Wilfried, výborne, ešte, škoda. Škoda. Ďalej Fellaini. Nani. Výborné Taylor. A ide Shelby. Poďme dopredu. Výborné, Fellaini ho nezastavil. Road Ledge. Prvýkrát lopťou robil to fantasticky. Wilfried Bony. Krásna prihrávka. Pablo Hernández. Brno. Do prdele. Perčís Pablo Hernández už ďalšej šanci. Obrovskej šanci. Ne. To mal byť gól. Jak vajco. Sakra. De Guzmán. Pablo Hernández. De Guzmán. Hernández. A Bonyho to bude zrejme dlhé. Ale skoro urobil kicks. Neviem, čo to tam bol. Škoda. Fernández. To neurobil dobre. Ale výborne Williams. Pozor, to je už Van Persie už taktiež. Je na ihrisku Fellaini. Fernández. Angel. A nedostať teraz gól, proste nemôžem teraz dostať gól. Ja sa sústredím len na obranu. Taylor. Dopredu lopta. Výborná lopta. Pablo Hernández. A Bonyho to neprejde. A teraz pozor. Na toto si musím dať pozor. Výborný Williams. Paráda. Bony. Pekná prihrávka. Shelby. Nemal komu. De Guzmán. Bony strelal. Nepresne. De Guzmán. Rangel. Pozor na Nani. Van Persie. Výborné De Guzmán, paráda. Nani. Taylor, super. OK, ideme za tým bodíkom, bol by som veľmi rád. Len kontrolovať hru. Pablo Hernández. Toto Bony asi nestíhne. Vyhrať lavičkový súboj, to môže byť základ. Výborný Williams. Prihrávka nikomu, ale tak. Van Persie. Pozor na Van Persieho. Točí Nani. 2 minútky sa nastavujú. Mascherano. Výborne Federico Fernández, to mohlo byť kľúčové. A ideme, že by ešte jedna akcia. Dúfam, že nám to rozhodca nechá, lebo ho rozbijem. Poď. Výborne. Pekná prihrávka. Wilfried. Tak ešte nám nechal jednu akciu, tak už nestihneme. A dúfam, že už nenechá. Tak nám ešte nechá. Výborné. Tak teraz je to z jednej strany na druhú. Jo, super. 1-1 paráda. Som rád, že máme ten bodík, pretože proti Manchester United je bodík naozaj cenný, pretože Manchester United je podľa mňa v tejto FIFA jednoznačný favorit na titul. Má najväčšie kvality podľa mňa. Takže remíza proti najlepšiemu týmu v anglickej lige. Momentálne vo FIFA. Podľa mňa výborný bod. Takže super bodík. Ja som spokojný. Takže OK. Bol to vyrovnaný zápas. Dovolím si povedať, že v druhom polčase sme boli lepší. Podľa mňa tú remízku určite môžeme brať. Tak určite aj Newcastle môžu byť veľmi spokojní, keď majú remízu proti Manchester City. Ďalší zápas prejdeme proti West Bromwich. West Brom Albion. Veľmi ťažký zápas, keď budeme hrať vonku a oni tam vedia hrať. Takže tisková konference. Pochválim môj tým, pretože naozaj som spokojný za ten bodík. Aj výborný výkon to bol. A remíza proti Manchester United je naozaj cenná. Takže to je od tohto videa všetko. Ak sa mi video páčilo, dajte like, odber, budem veľmi rád. Takže to je od tohto videa všetko. Majte sa!